Ktorý kolágen užívate, alebo aký kolágen by ste odporúčili? Tento má účinky blahodárne na pokožku, má účinky blahodárne, nehovorím, že na objemy. Na objemy pozor. Nebudeme sa teraz veľmi baviť o narastaní objemov. Ja skôr by som povedal, že na udržanie peknej postavy, štíhlej, svalnatej, s pružnou pokožkou. Takže doporučujem ten Monk kolagén. Mám tento rok a pol užívam. Je to balenie 350 gramové. Halal kolagén, je to veľmi účinné, hovorím, ale za predpokladu správneho stravovania a doporučujem ten Monk kolagén používať podľa môjho názoru po častiach. Nehovorím, že to musí byť v tvarohovom koktejli, ale nech si to príklad niekto vymixuje, dobre sa to ešte vstrebáva v minerálnej vode. Nemusí to byť mlieko, niekto je alergický na mlieko. Mlieko môžete zabudnúť v takom aj veku, keď je 50 plus, hej, alebo 60 ročný, čo už tam niekto neznáša mlieko. Hej. Čiže ak si niekto spraví koktail z rána, ide do práce na tú 7 a keď si to spraví do politrovej fľaše, ale nezabudnite, musí byť to správna vyvážená strava a správne doplnky výživy. Dávkovanie tých 60 gramov denne, je to ďaleko presahujúce doporučené dávky, ale funguje to v tejto gramáži určite pri takejto váhe, ako mám ja, od cirka 77 do 82 kg. Momentálne dnes, ako stojím pred vami a rozprávam, som vďaka tomu znova teraz na leto schudol a nič som preto nerobil, len som zvýšil dávky a znížil som ostatný príjem bielkovín. Určite 18 mesiacov, ktoré používam tento preparát a doplnok výživy, môžem to hodnotiť, je to bomba. Treba vyskúšať a nechcem povedať, že garantujem, ale na tej pokožke sa vám to vráti, i keď finančne možno, že niekto povie, je to dosť veľká cena, no adekvátne aj tomu účinku. Určite. Hej, takže tu zbytočne nejak zatracovať alebo zbytočne nadsadzovať. Je pravda taká, aká je. Ja ho užívam. Keď sa vám vyzlečiem, tak uvidíte, ja nehovorím, že som krásavec, ale uvidíte, že tá pokožka skutočne je pružná, nie je vysušená a primeraná, by som povedal, na takého 50-tníka a mám 63 bez mála.